On však hovorí, teraz je Syn človeka oslávený. Prečo? Volám sa otec Marek Durlák. Som aktuálne protosynkelom, generálnym vikárom Prešovskej archieparchie. Túto službu vykonávam celkom krátko od augusta po návrate z Ríma, kde som pracoval 7 rokov na kongregácii pre východné cirkvi. Mojou úlohou je vykonávať všetky úlohy, ktorými ma poverí otec arcibiskup, respektíve vykonať to, čo on sám pre svoju pracovnú vyťaženosť nemôže urobiť. Keď Judáš vyšiel, Ježiš povedal: Teraz je oslávený Syn človeka a Boh je oslávený v ňom. Svätý apoštol Pavol svojho času napísal: Celé Sväté písmo je Bohom vnuknuté a určené na každé poučovanie, povzbudzovanie. Keď teda čítame evanjelia o tom, čo všetko Ježiš robil a ako učil, je dôležité všímať si nielen jeho slova, nielen to, čo hovorí, ale je dôležité všímať si aj okolnosti, za akých to hovorí. Konkrétne tento verš: Teraz je Syn človeka oslávený a v ňom je oslávený Boh, sú slová, ktoré znejú vznešene a trošku aj tajomne, ale je dôležité všimnúť si, kedy ich Ježiš vyslovil. Túto vetu Ježiš vyslovil vtedy, keď Judáš opustil večeradlo. Potom, čo Ježiš svojim učeníkom umyl nohy. Potom, čo povedal svojim učeníkom: hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Potom, ako vzal kúsok chleba, namočil ho v mise a ponúkol ho Judášovi. A potom, keď Judáš opustil večeradlo, keď mu Pán Ježiš povedal: čo chceš urobiť, urob rýchlo. Keď Judáš vyšiel von, Ježiš povedal: teraz je Syn človeka oslávený a v ňom je oslávený Boh. Prečo práve za takejto okolnosti? Možno by sa nám skôr žiadalo počuť slova: teraz je Syn človeka potupený, zosmiešnený. Teraz je Syn človeka zradený. On však hovorí: teraz je Syn človeka oslávený. Prečo? Túto rečnícku otázku si kládol pred mnohými storočiami aj svätý Augustín a ponúka takúto interpretáciu. Ježiš povedal učeníkom vo večeradle: vy ste čistí, ale nie všetci. Keď teda Judáš opustil večeradlo, ostali vo večeradle s Ježišom už len tí 11. Tí čistí, ktorých Ježiš očistil, on sám stelesnená a najdokonalejšia čistota. A touto situáciou vlastne Ježiš akoby anticipoval budúci vek, keď raz na konci vekov má prísť v sláve a kedy definitívne oddelí pšenicu od kúkoľa, kedy už ľudia nebudú zmiešaní, ale budú oddelení, kedy si postaví jedných správa a druhých zľava. Toto sa stalo vo večeradle anticipovane, keď Judáš opustil večeradlo a ostali s Ježišom už len tí čistí. Preto mohol povedať: teraz je Syn človeka oslávený. Dovoľme Ježišovi, aby nás očisťoval. Buďme tí, ktorí chcú byť s ním, ktorí chcú s ním zotrvávať vo večeradle, aby sme už teraz v tomto živote mohli pociťovať jeho blízkosť osláveného Syna človeka. Veď blažení sú tí, ktorí majú čisté srdce, lebo oni uvidia Boha.